Vítajte pri sledovaní vysielania tretej časti školskej televízie Šachta. Opäť sme si pre vás prichystali prehľad udalostí z toho najdôležitejšieho, čo sa v posledných 2 mesiacoch v našej základnej škole vo Veľkom Šariši uskutočnilo a udialo. Mesiace február a marec boli pomerne bohaté na aktivity rozličného charakteru. V dnešnom vydaní sme pre vás spracovali informácie z recitačnej súťaže Hviezdoslavov Kubín. Máme aj informáciu zo športu, zdravotníckej prípravy a iné. Prváci sa boli koncom mesiaca marec hromadne zapísať do miestnej knižnice a deviatáci absolvovali celoštátne testovanie. Príjemné sledovanie! Žiaci našej školy sa častokrát zúčastňujú rôznych súťaží. Aj tentokrát sa zúčastnili jednej súťaže vo februári ping-pong. A my sa ich teraz ideme opýtať, ako sa im dá. Konkurencia bola silná? Bola celkom taká. Mali ste čo robiť, čo? Mali sa. Dobre, ďakujeme. Spýtali sme sa pani učiteľku Jositovej, čo hovorí na výsledok súťaže. Naše žiačky dokázali perfektný výkon, dokázali zvíťaziť a obsadili 2. miesto, takže sme veľmi spokojní s našimi rozmačkami. Ďakujeme. Pre školskú televíziu Šachta Kristina Torelová. Prinášame vám aj jednu krátku správu z dejepisu. V mesiaci február sa Soňa Makranská zo 6. A zúčastnila obvodného kola dejepisnej olympiády v Prešove. Na túto súťaž ju pripravila pani učiteľka Derfiňáková. Soňa získala pekné 3. miesto, ku ktorému jej srdečne blahoželáme. Marec je mesiac kníh. Možno aj z tohto dôvodu sa v našich končinách súťaž v recitácii organizuje práve v tomto období. Je tomu už viac ako polstoročia, odkedy sa táto súťaž v umeleckom prenese poézie a prózy začala organizovať. Nápad skrzol v hlave vtedy ešte len redaktora, neskôr riaditeľa Literárno-dramatického centra Slovenského rozhlasu Karola Horváta. Odvtedy sa malí, ale aj veľkí recitátori snažia prepracovať do Dolného Kubína, rodisko Pavla Orsága Hviezdoslava, kde sa každoročne koná finále tejto súťaže. Aj žiaci našej školy sa o to každoročne pokúšajú. Na 1. stupni sa súťaž konala 6. marca a žiaci 2. stupňa súťažili o deň skôr. Súťaž v prenese poézie a prózy Hviezdoslavov Kubín sa v našej škole organizuje už tradične niekoľko rokov. Aj v tomto ročníku si žiaci nachystali veselé, ale aj vážne ukážky textov rôznych autorov, medzi ktorými už tradične nesmeli chýbať Gabriela Futová, Štefan Moravčík, Marta Hlušínková, Daniel Hevier a iní. Dievčatá, máte výborné? Áno. A čo ste si nachystali? Na ľavej ulice prázdniny ho starý Monikovala. Chcete pomáhať s učením? S učením pomáhala pani učiteľka. Ďakujem. Čo chcete, bradáčky? Ako píško miesto vložky? Všetko svedčí, že si koza.
vyťahoť A keď sa majstri dotkli husím slávkom, začal sa súboj, hudba proti žiakom. Predvčerom ma poslali na preteky v behu. Tuším dákých 1000 metrov. Upliekli bič, práskli a no najlákavejšou je kuchyňa. Dlho som sa tam nevedela dostať, no teraz sa mi to podarilo. Je rozprávka o kukle, ktorú mal na hlave odvážny kozmonaut alebo letec v nejakom akčnom Predmiesto prózy sa na 3. mieste umiestnila Tónka Kažimírová. Na 2. mieste máme Ninku Gombárovú. No a na 1. mieste je Martinka Knutová. Na 3. mieste v prednese poézie sa umiestnila Darinka Stankovičová. Na 2. mieste Kamilka Novotná. A na 1. mieste máme pána Samka Daňa. Pre školskú televíziu Šajka, Martina Knutová Nelia Meková a Pavol Orsák Hviezdoslav. Blahoželám vám, kolegyne. Ďakujeme. 2. a 3. kategória je určená žiakom 2. stupňa. V 2. kategórii v prednese poézie sa na 1. mieste umiestnila Kamila Dubošová a na 2. mieste Sonia Makranská. 3. miesto neudelili. V prednese prózy si prvenstvo odniesla Tamara Mačeková, 2. bola Natália Kundlová a Samuel Ružana. Aj 3. miesto obsadili 2 žiaci, a to Dávid Námeš Petra a Katarína Novická. 3. a zároveň najstaršej kategórii prednese poézie bolo udelené len 1. miesto, a to Marianne Jarkovskej. V prednese prózy sa na 1. mieste umiestnila Nikolá Karafová. 2. miesto si odniesla Kristina Talianová, pričom 3. miesto opäť nebolo udelené. Všetkým umiestneným súťažiacim srdečne blahoželáme. Monitor 9 alebo celoplošné testovanie žiakov 9. ročníkov základných škôl je projekt Ministerstva školstva Slovenskej republiky zameraný na overenie vedomostí a zručností z matematiky a vyučovacieho jazyka. Testovaní sú žiaci 9. tried základných škôl. V školskom roku 2012-2013 sa monitor v našej škole konal 13. marca. O tom, ako ho naši deviatáci zvládli, sa s deviatakmi pozhovárala naša reportérka Simona, taktiež deviatačka. Zvládnuť 9. ročník základnej školy nie je jednoduchá záležitosť. Žiaci sa najprv pripravujú na zvládnutie monitoru 9, neskôr na prijímačky na strednej škole. To prvé už majú za sebou. S našou kamerou sme nahľadli do 9. A, aby sme zistili, ako sa im počas tohto ročného testovania darilo. Dobrý deň. Ahojte. Opýtali sme sa Mirky a Ivany. Ako ste spokojní s výsledkami testovania?
byť aj lepšie? Tak ja som celkom spokojná. Ja si myslím, že som to napísala tak pohode. Mali ste trému? Samozrejme, tréma tam bola. Áno, jasné, pretože testovanie je prvý taký krok do života. A vy, chlapci, mali ste trému? Máte nejakú dobrú radu pre 8-akov, ktorých monitor čaká o rok? Učiť sa, učiť sa, učiť sa. Ďakujeme za rozhovor. Pre školskú televíziu Šarkan Simona Komorníková. Žiaci pod vedením pani učiteľky Gregovej našu školu už niekoľko rokov reprezentujú v zdravotníckej súťaži. V týchto dňoch sa na ňu už intenzívne pripravujú. Reportáž nám prináša trojica reportérok Roni, Dianka a Veronika. Záchrana ľudského života je veľmi dôležitá. Vedia o tom aj naši učitelia, ktorí do nášho vzdelávania zaradili aj predmet Mladý záchranár. Žiaci, ktorí sa o záchrane života chcú dozvedieť viac, navštevujú krúžok, ktorý vedie pani učiteľka Gregová. V nasledujúcich záberoch uvidíte, ako taká výuka prebieha. Kľakneme si pacientovi a pozrieme, či dýcha. Dáme ruku na hrudník, dáme ucho na ústa a pozrieme. Keď sa nezdvíha, tak pozrieme, či nemá zvrátky. Keď má, tak zakloníme hlavu a preskolkou alebo niečím utrieme. A potom pozrieme, či dýcha, a keď nie, tak začíname s masážou srdca. Záklon hlavy. Namátáme si hrudnú kosť, položíme na ruku a začíname. A raz, dva, a prvý, 24, 2, 5, 9, 30. A potom dva vdychy. Zakloníme hlavu, zatkáme nos, otvoríme ústa. A ešte raz. A takto to robíme, až kým neprídu zachránané. Jednu ruku dáme do pravého uhla, druhú prekrižíme, skrčíme nohu, prevalíme ho, túto ruku mu dáme pod hlavu, vyložíme mu gazu a zavežeme. Pacient je spokojný? Kolegyňa Martinka bola v mestskej knižnici, kde sa koncom marca boli spolu s pani učiteľkami zapísali naši prváci. Spoločne sa na to teraz pozrieme. Nachádzame sa v mestskej knižnici vo Veľkom Šariši. Tradične už niekoľko rokov sa v jej priestoroch každoročne v marci uskutočňuje zápis prvákov budúcich čitateľov. Nebolo tomu inak ani v tomto školskom roku. Pani učiteľky Andrea Harčáriková a Katarína Miženková 18. marca priviedli svojich prváčikov do tejto knižnice. Jej zamestnankyne si pre svojich budúcich čitateľov pripravili pasovanie do stavu čitateľského. Následne im odovzdali ich prvé čitateľské preukazy. Všetci novo zapísaní prváci majú tú výhodu, že si tento prvý rok môžu všetky knihy a časopisy požičať úplne zdarma. Hneď na druhý deň po zápise sme v knižnici stretli túto malú prváčku. Ahoj, Anetka. Ahoj. Vybrala si už nejakú knižku? Áno, od
dievčatku Zuzanke. Čo sa ti najviac páči v knižnici? No, majú tu veľa kníh, ktoré sa dajú prečítať, aj pohodlné kreslo, na ktorom sa dajú čítať knižky. Ďakujeme za rozhovor. Pre školskú televíziu Šarkan Martina Knutová a Anetka z knižnice. V nasledujúcich minútach vám ponúkame reportáž, ktorú si pre vás nachystala naša reportérka Zuzka. Vítajte pri sledovaní rubriky Opýtal sme sa. Dnes sme navštívili 6. triedu, ktorá je čimsi zvláštna. Už niekoľko rokov ju navštevuje aj Fero. Na tom by samozrejme nebolo nič zvláštne, keby Fero nebol zajac. Konkrétne plišový. A práve táto skutočnosť nás zaujala. Ahojte. Čau. Dopočuli sme sa, že máte nejakého triedneho maskota. Áno, Fero. Aha, a kde je teraz? A prečo tam je? Pretože sme dostali ako vždycky celá trieda úžasný nápad, že ho začneme hádzať mokrého o stenu. A dopadlo to tak, že pani učiteľka triedna pekne krásne povedala, že Soňka si ho musí zobrať domov, lebo v triede neostane. Aha, a on ochorel, alebo čo sa stalo? Ochorel? Tak trošku. Prekladal. Určite ste s ním zažili množstvo zážitkov. Povedzte nám nejaké. Áno, mám. Napríklad, keď mal Fero meniny, pán učiteľ Jurko mu musel zagratulovať, alebo keď bol Fero taký špinavý, až sa z neho prašilo, museli sme ho umývať leci s prestávkou s mydlom. A potom sme ho dali sušiť na radiátor a všetci učitelia sa vypýtavali, prečo je ten zajac na radiátori. Kedy ho môžeme opäť vidieť? No, pokúsim sa ho takto doniesť do školy, aby ste videli, ako vyzerá. Keďže v deň nášho prvého natáčania kvôli Ferovej neprítomnosti v škole sme vám ho nemohli ukázať, urobíme tak dnes. Ahoj. Ahoj. Ty vieš rozprávať? Viem, len sa trocha hábim. A ty si zajac? Áno. Chodíš do školy rád? Áno, keď ma nehádžu, citujem mokrého o stenu. A koľko si vlastne pomenovaný? Po Ferovi Aronovi. To je ten z 9. A? Presne. Ďakujem za rozhovor, Fero. Pre školskú televíziu Šarkan Zuzka Vargová a zajac Fero. Pre školskú televíziu Šarkan Nenika Janeková, Darinka Stajkovičová a Martina Knutová.